Čau, vítaj u dnešného unboxingu. Máme tu unboxing z dvoch obchodov, takže môžeme sa na nich vrhnúť. Tak ako prvé si dáme tento z Česka a potom sa vrhneme, čo máme v Prešove. Takže prvé ako tu máme rímsku sviecu na Tatrov sa blízka. Máme jeden kus. Potom tu máme od značky Tara mini fontány, som zvedavý. Potom tu máme ešte od Tary UFO. Tiež som zvedavý na nich, môžeme si ich aj otvoriť rovno. Ako vyzerajú. Tu sú jak tie drony, ale ako lacnejšie. Potom tu máme klustery mianky 3x. Potom tu máme Dragon King 25 rán, 20 mm ráž. Nejak takto to vyzerá. Tu budete asi mať QR kód na video. A posledný máme tu kompakt od Tary 25 rán, Magic Trim. Má to kaliber 23 mm. A tu máme kompakty Casino 16 rán 20 mm. Tieto kompakty som bral za to, lebo sú fakt že v dobrej cene. Tieto nepamätám, to bolo okolo 4,20 alebo nejak tak. Tiež 16 rán do Lapstols. Potom tu máme Crazy Clowna, keď sa nemýlim, áno. Tu máte aj video. Je to od SR Pyro, tieto všetky kompakty. A tiež má 25 mm ráž. A 20 rán? 36 rán dokonca. No a na tento som aj hrdý, že som ho aj zobral. Lebo tento kompakt je UFO 66 ranový, 20 mm a stojí 25 eur. Si pozrite video, je to top. Dobre. A uvidíme sa u ďalšieho. Čau. Čau, vítam ťa u ďalšieho videa, kde si rozoberieme ďalší balíček. Môžeme sa vrhnúť na to. Balík som si už otvoril, premiestil do inej krabice, tamto sa rozpadla, takže máme tu možno začať. Máme tu Happy New Year. Tieto také obrovské rakety som mal ich minulý rok a sú strašne krásne, takže dúfam, sa zmenil obal, dúfam, že sa nezmenil aj efekt, lebo tento rok tí efekty sa menia, keď už máš nový obal. Potom tu mám poprvýkrát, tieto rakety sa volajú Troll Rocket a sú za 15 eur, nie, 19 eur si stáli. Vám to tu zapíšem, keď tak sa milím. Sú tam 9 rakety. Úplne som zvedavý na nich, že ako dopadnú v teste. Potom tu mám ešte rakety padáčikové. Som ich zobral konečne na skúšku. Takže som zvedavý, ako dopadne test týchto raket. Tieto klustery manky od Kláska. Každá má 5 rád a robia ohňostroj a mám ich 3 balenia. Ďalej ako máme tu Zoom Boom L Titanium 2 gramov, 10 kusov v balení, jak inak ako P1, lebo na Slovensku sú povolené len P1, takže som zvedavý na nich. Ďalej ako tu máme Red Flame, na celé balenie sú že 4 gramy, takže som na nich zvedavý a takisto som zobral aj Green Flame. To sú úplne tie isté. Potom tu máme Doom Boom P1. Tieto by mali byť čisto P1 a tieto by mali byť 2G plus Edition P1. Gramovo sú 2G sú 40 gramov a tieto P1 sú 13,2 gramov na celé balenie.
Ako ďalej tu máme bulldogy. Som ich zobral. Uvidíme, z týchto chcem robiť koberec. Sú od triplexu a na celé balenie majú len 3 gramy. Potom tu ako ďalšie máme Big Banky dvojky, zelené. A som zobral ku ním aj tieto modré. Ako ďalej tu máme Thunderflower a XXL Thunder. Som na nich zvedavý, urobíme si z nich test. Ešte možno, že dokúpim ešte tretie, čo sú šutky a uvidíme. Potom tu máme ešte z detskej pyrotechniky podzemný rotáček a motýliky. Dobre, z tohto unboxingu by to bolo všetko a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau! Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.